Ahojte, poďme na to. Finančná správa. Pustili ste von informáciu, že chcete bojovať proti daňovým podvodníkom. Výborne, schvaľujem. Pustili ste von informáciu, že máte nejaký daňový štít. Aj to schvaľujem. Čo tak začal sa zaujímať o súkromné bezpečnostné služby? Na Slovensku máme stovky bezpečnostných služieb a 10 000 Slovákov, ktorí pracujú v týchto bezpečnostných službách. Jak je možné, že niekto má zmluvu na dohodu, odrobí 400 hodín a nemá zaplatené príplatky za soboty, za nedele, nočné príplatky, príplatky za nadčas a v niektorých prípadoch, čo viem ja, lebo som s nimi v kontakte, nedostanú ani gastrolístky a niekde nemajú nárok ani na dovolenku. Viete, koľko peňazí vám uniká, keď tieto súkromné bezpečnostné služby neplatia odvody? Jak je to možné? Finančná správa. A viete, čo je najhoršie? Že tí zamestnanci, ktorí tam pracujú, prichádzajú o svoje poctivo odrobené peniaze. Na mňa to skúšali tiež, ale mňa neprešťali. Ja som si svoje peniaze z nich vytiahol do centa. Tak vás chcem poprosiť, aby ste vytvorili nejaký tím, ktorý sa o toto konečne už začne zaujímať, lebo tento problém nevznikol teraz. A tento problém je dlhodobo. Ďakujem, SBS-kári, držím palce, ideme ďalej. Ahoj.